Golman Veľkej Británie, ktorý dnes dostal prednosť pred Benom Bonesom. Začalo sa stretnutie medzi Švajčiarskom a Veľkou Britániou od mikrofónov. Môžeme hráči Veľkej Británie. Fiala. Rýchle striedania, kombinácia trojice hráčov. Fiala a z ostrihu nebezpečná rána, ktorá sa končí prvým gólom tohto zápasu. Švajčiari sa presadzujú po doklepnutí Filipa Kuraševa. Tak v podstate z brankovej čiary chcel prekvapiť brankára a do určitej miery sa mu to podarilo, pretože zvorážka bola v podstate do prázdnej brány. Ja sa musím samozrejme poopraviť. Zigenthaler utvrdil útočné pásmo a rozohral opäť na svojho defenzívneho kolegu Kukana, ktorý dáva prekvapivý gól. Švajčiari vedú 2-0 po zaváhaní Jack Stavisla. Ostatné najazdy alebo trestné strelanie Švajčiari nepremenili a skórujú z takých nie úplne vyložených šancí. Na toto by mi tréner brankárov povedal, že do holej ruky to musím chytať. Toto. Bude aj on obliekať dres Cardiffských Devils. Jedna spolu s tým Niederreiter, od modrej prichádza Josi, takže určite bude na rade aj Fiala, to vidíme na ľavom krídle. A medzi krúži ešte Kurašev, Fiala. Nachádza Niederreitera a je to gól! Opäť puk prepadol okolo lapačky brankára Visla a Švajčiari sa tešia z trojgólového náskoku. Ale pekná križná prihrávka, to bolo nacvičený signál, hľadali sa a našli sa. S nulou v kolónke bodov, len dvoma skórovanými gólmi a 15 inkasovanými sú reprezentanti Veľkej Británie, ktorí dnes na Švajčiarov nestačili v pomere 0-3.